Čo má Vladimír Putin v hlave? Celý svet sa pýta, čo má Putin v hlave. Väčšinu času má kamennú tvár, takmer smrteľnú. Snaží sa pôsobiť neutrálne bez výrazu, chladný, strohý, nepreniknuteľný vodca. Navonok sa zdá, že Putin hrá klamársky poker. Používa rétoriku postavenú na nepravdách, lichotí svojmu národu oživovaním útržkov minulosti, aktivuje v kolektívnom podvedomí staré prízraky, aby lepšie zjednotil svojich. A tak svet čaká. Dúfa, že sa jeho systém zrúti sám, že ľudia sa jedného dňa prebudia, že si uvedomia, že sú obeťami manipulácie. Ale nič z toho sa nedeje. V hĺbke Putin nehrá poker. Hrá hru, ktorá je oveľa hlbšie zakorenená v ruskej kultúre. Hrá šach. Pomaly posúva svoje figurky, pripravuje ťahy metódou, trpezlivo rozvíja stratégiu dobývania nadvlády absolútnej moci. Až do osudného momentu, keď môže povedať šach mat. Dnes, keď sa jeho plán odvíja podľa očakávaní, keď sa cieľ približuje, Putin sa začína usmievať. Začína hovoriť k svojmu národu, ponúka mu chvíle irónie. Otvorene sa smeje z bezvýznamnosti západných lídrov, ktorých vníma ako deti hrajúce sa na školskom dvore. Smeje sa z tejto nevinnosti. Dnes má Putin len jeden cieľ. Každodenne zaplavovať ukrajinský priestor dronmi a raketami, zameranými úmyselne na civilné obyvateľstvo. Aby ho prinútilo výjsť do ulic a vyžadovalo od svojich vodcov prijatie bezpodmienečnej kapitulácie a vzdanie sa okupovaných území. Čo Rusko sleduje? Neporaziteľnosť. Prečo Putin osobne zveril dobitie solných baní v Soledare svojmu priateľovi Prigožinovi a žoldnierom Wagnerovej skupiny, ktorí rekrutovali svoju potravu pre delá vo väzniciach? Prečo to nebola úloha pre regulárnu armádu? Odpoveď je jednoduchá. Pretože skutočný cieľ tejto vojny je nevysloviteľný. Rovnako ako v Stredoafrickej republike pre zlato a diamanty, keď cieľ nemožno verejne priznať, zverí sa žoldnierom, ktorých možno po splnení úlohy obetovať. Dobitie bany v Soledare nebolo banálne. Išlo o zásadný strategický cieľ, ktorý nemožno obhájiť len protinacystickou retorikou predkladanou ruskému ľudu. Môžete presvedčiť celú armádu, že bojuje proti nacizmu v mestách a na poliach, ale nie, že dobýva podzemné chodby na prípravu budúcej vojny. Rusko nemohlo tento úder predstaviť ako oslobodenie rusky hovoriaceho obyvateľstva. Takýto naratív už neobstojí. Pravda je taká, že tieto bane umožňujú výstavbu podzemnej vojenskej infraštruktúry, nezistiteľnej a neporaziteľnej, čo je pre Rusko obrovská strategická výhoda. Nie je náhodou, že Krym bol anektovaný, potom prepojený cestným a následne železničným mostom s Ruskom. Oficiálne išlo o obnovu, zjednotenie. V skutočnosti išlo o zablokovanie prístupu k Azovskému moru a o privatizáciu strategického morského priestoru. V svete, kde je všetko sledované, satelity, radary, vlny, Putin pochopil jednu zásadnú vec. Vojna zajtrajška sa nebude viesť silou zbraní, ale neviditeľnosťou infraštruktúr. A v tomto zmysle tvoria báne v Soledare a Azovské more dva piliere futuristického vojenského projektu. Zariadenia, ktoré tam vzniknú, nebudú viditeľné. Nič nebude zistiteľné. Niekoľko nákladných vozidiel tam vojde diskrétne, ale ich náklad unikne akémukoľvek dohľadu. Pod Azovským morom, ktorého priemerná hĺbka nepresahuje 14 metrov, budú ukryté zariadenia chránené pred vzdušnými útokmi a akoukoľvek detekciou. Podmorské laboratórium mimo dosahu. Oblasť vojenského vývoja nedobytná. Ak dovolíme Rusku tieto zariadenia nainštalovať, svet stratí viac než len vojnu. Stratí globálnu strategickú rovnováhu. Mariupol sa zmení na vojensko-priemyselný komplex zamaskovaný ako civilná rekonštrukcia. Oceľové a banské zdroje regiónu budú tajne zásobovať tento nový vojenský priemysel. A jadrová elektráreň v Záporoží, nedotknuteľná pod zámienkou civilného charakteru, bude poskytovať energiu. Potom už bude neskoro. Svet bude pátrať, analyzovať márne. Na povrchu nebude vidieť nič. Nič nebude detekované. A Rusko bude disponovať tajnou vojenskou silou, ktorú nikto nezastaví. Svet to musí pochopiť. Rusko nehľadá dediny ani poľnohospodársku pôdu, ale geostrategické pozície, podzemné chodby, vnútorné more pod kontrolou, oporné body pre budúcu vojnu. Metodické bombardovanie civilného obyvateľstva má len jeden cieľ – zlomiť ukrajinskú vôľu, vyvolať kapituláciu vyčerpaním a získať tieto územia čo najlacnejšie. Rusko už získalo to podstatné – oporné body budúceho vojenského hegemonného programu. Čaká len na koniec konfliktu, aby ho spustilo. Ak svet nezasiahne teraz, daruje Rusku nástroje k úplnej strategickej neporaziteľnosti.
Nejde o dobitie. Nejde o front. Ide o infraštruktúru. Rusko vie, že rakety na veľkých nákladiakoch sú len na prehliadky. Vie, že viditeľné zariadenia sú neustále monitorované. Vie, že všetko, čo je deklarované Medzinárodnej agentúre pre atomovú energiu, je sledované. Ale čo chce dosiahnuť, je to, čo nik nevidí. Nezabúdajte na ruský naratív z počiatku vojny. Obrie jadrové ponorky schopné vyvolať tsunami a zmyť Anglicko. Tieto fantázie odrážajú ich skutočné strategické myslenie. Ich zbraňou bude neviditeľnosť. A galérie v Soledare, ktoré už existujú, sú pripravené na použitie. Putin má v rukách územie, ktoré má všetko. Suroviny, energiu, strategickú hĺbku, podzemné chodby a uzavreté vnútorné more. Tam bude vyvíjať svoje tajné zbrane mimo dohľadu. Svet sa pozerá inde, usmieva sa, váha, ale nevidí. Obraciam sa na tých, ktorých sme zvolili na niekoľko mesiacov či rokov. Vystúpte zo slepoty svojho mandátu a uvedomte si, že autokraty plánujú na 30 či 40 rokov dopredu. Majú víziu, majú stratégiu. A my? My sa dívame inám. Je čas tvoriť oči, položiť si skutočné otázky. Vystúpiť z tohto politického divadla, prázdneho a zbabelého. Pochopiť skutočný svet, ktorý sa odohráva pod našimi nohami, v tieni. Nepovedzte, nevedel som. Pozrite sa na Gazu, pozrite sa na Irán. A teraz sa pozrite na Soledar, pozrite sa na Azovské more, pozrite sa na cielené územia, báne, prístavy, oceľ, energia, všetko je tam. Rusko je pripravené stratiť všetko, aby získalo všetko. A to, čo je ochotné obetovať, by nám malo stačiť na pochopenie toho, čo chce získať. Investuje dnes do svojej zajtrajšej neporaziteľnosti. Dnešná pasivita je zajtrajšie podrobenie. Áno, zajtra môžu úze zhodiť bomby do Azovského mora, ale nebudú vedieť, kam udrieť. Ani jadrová zbraň nič nezmení, len veľké člup. Voda pohltí všetko. Žiadny strategický efekt. A čo potom urobíte? Budete hľadať ponorku? Tunel? Veliteľské stanovište? Neuvidíte nič. Ľudstvo bude na kolenách. Nikdy nezabudnite. Počas studenej vojny Ukrajina hostila jadrové rakety zamerané na Európu. Jej poloha umožňovala zničiť všetko v okruhu 2000 kilometrov. Ukrajina bola centrom hry. Ešte stále máme šancu konať. Už nestačí posielať Ukrajine staré pušky zo skladu. Treba zastaviť tento projekt. Hneď teraz. Nesmie sa dovoliť, aby si Rusko ponechalo anektované územia bez ich dobytia. Samotná anexia dokazuje, že ich potrebuje zabezpečiť pre svoj program. Navrhujem, aby Ukrajina okamžite prekreslila svoje hranice, zmazala zastarané rozdelenia, ponížila ruskú anexiu absurdnosťou, premenovaním týchto oblastí na Francúzsko, Nórsko, Španielsko, Taliansko. Prečo nie? Ak bude Rusko pokračovať vo vojne za administratívne neexistujúce územia, bude sa topiť v absurdite, bude nelegitímne, smiešne a strategicky odzbrojené. A potom treba udrieť. Zničiť prístupy k baniam v Soledare, zničiť Kerečský most kus po kuse, znovu otvoriť Azovské more svetu. Nikto nemá právo privatizovať vnútorné more. Čo sa týka Krymu, ak ho nemožno demilitarizovať, tak aspoň môžeme predísť najhoršiemu. Nakoniec treba sledovať Mariupol. Jeho civilná rekonštrukcia môže skrývať tichú militarizáciu. Záver. To, čo sa tu odohráva, presahuje Ukrajinu. Nie je to regionálna vojna. Je to strategický obrad. Tichý, podzemný, metodický. Nie je to otázka hraníc, je to otázka budúcnosti. A táto budúcnosť, ak ju budeme naďalej vidieť bez uznania, nás jedného dňa zničí, bez hluku. Už nejde o to žiadať Ukrajinu, aby vydržala sama, s provizórnymi prostriedkami. Už nejde o to vyjednávať okolo iluzórnych rovnováh. Ide o to pochopiť, že moderná vojna sa už neoznamuje fanfárami, kopá sa pod zemou, vykopáva sa do hĺbok, buduje sa mimo viditeľnosti. Slobodný svet, ak si ešte zaslúži to meno, už nemá právo odvracať zrak. Ešte nie je neskoro, áno, ale tento čas sa už nevráti. Každý mesiac, každý deň, ktorý zomiera v ľahostajnosti, dáva nezvratnú výhodu tým, ktorí sa rozhodli viesť vojnu ako podzemnú šachovú partiu. Mesto sa dá znova postaviť, ale slobodu, ak raz zmizne, už neobnovíme.